Dobrý deň, milí diváci, máme krásny dátum 7.7. Pripravené je aj dnes Metro spravodajská relácia televízie Bratislava, v ktorej sme okrem správ pripravili rozhovor s výživovou poradkyňou Mirkou Lubardovou o grilovaní a letnom jedálničku. A v reportáži vás pozývame na muzikál pre základné školy o dôležitosti separácie odpadu. Znie to zvláštne? Pozrite si našu reportáž. Najskôr však, ako vždy, krátke správy. Hlavné mesto a spoločnosť OLO pokračujú v zavádzaní zberu kuchynského bioodpadu. Do konca septembra budú súčasťou zberu aj Nové mesto, Rača a Staré mesto. V ostatných mestských častiach bude distribúcia balíčkov realizovaná do konca tohto roka. Zapojené domácnosti doteraz vytriedili už 765 tón kuchynského bioodpadu. Múzeum mesta Bratislavy reštauruje zástavu významného cechu Debnárov. Získa tak svoj pôvodný vzhľad. Textilná časť nebola poškodená až do takej miery ako maliarska, preto si vyžadovala menšie reštaurátorské zásahy. Viac času bolo potrebného na komplexné čistenie. Obnova zástavy má zároveň zastaviť proces jej degradácie. V Petržalke plánuje magistrát zmodernizovať riadenie niektorých križovatiek tak, aby boli preferované vozidlá MHD. V rámci práce majú realizovať aj bezbariérové úpravy na priľahlých priechodoch prechodcov. Mesto vyhlásilo tender za predpokladaných 2,7 milióna eur bez DPH. Na financovanie projektu chce využiť aj eurofondy. Obnova sa má týkať križovatiek Panonská cesta Bratská či Osuského Starohájska. Divadelné štvrtky pre deti Letodivy 2022 sa začínajú. Letná sezóna Bratislavského bábkového divadla sa po troch rokoch presunie do záhrady v Starom meste. Divadlo uvedie štyri vlastné tituly, privíta jedného slovenského a prvýkrát v histórii aj dvoch zahraničných hostí. Známe tituly Dlhý, okatý, bruchatý, O 12 mesiačikoch a Popolvár diváci tentoraz uvidia pod holým nebom. Materiáloví vedci a virológovia zo Slovenskej akadémie vied skonštruovali prototyp veľkokapacitnej čističky vzduchu. Tá ničí vírusy a baktérie pomocou horúceho vzduchu. Technické riešenie je vhodné pre ľudí aj zvieratá. Čistička pracuje na princípe rýchleho ohrevu vzduchu na vysokú teplotu až do 200 stupňov Celzia. V Starej tržnici je sprístupnená zážitková zvukovo-vizuálna inštalácia Inner Life. Jej autorom je Maltik, francúzsky digitálny umelec Mathieu Le Sourd. Pohyb návštevníkov je snímaný lasermi, ktoré naživo generujú abstraktné vizuálne kompozície a zvuky. Inštalácia dokáže spracovať veľké množstvo pohybov a vytvára tak obrazy, ktoré sa už nikdy nezopakujú. Swingový orchester Fats Jazz Band začne dnes večer svoje letné turné v Bratislave. Koncert na vlnách swingu bude o 19. hodine v záhrade domu Albrechtovcov. Na podujatí pokrstia novú analógovo nahrávanú LP platňu. Už 11. sezónu orchester hrá hot jazz a swing obdobia rokov 1920 až 1950. Názov reportáže Odpad je poklad, nie je žiadne klišé. Pod týmto spojením sa skrýva názov muzikálu, prostredníctvom ktorého sa šíri osveta medzi deťmi. Projekt chce hravou formou dosiahnuť, aby si osvojili návyky separovať odpad. Viac už v reportáži Simony Halamičkovej. Moderné technológie nemusia byť iba našim nepriateľom. Deti by sa mohli vzdelávať a separovať odpad aj pomocou muzikálu, ktorým budú premietať učitelia. Vzdelávací muzikál pre žiakov a študentov z oblasti environmentálnej výchovy, zameraný na odpad s dopadom na životné šetrenie životného prostredia, spadá do projektu Odpad je surovina. Má tri formy. Prvú formu tu sme predstavili 1.6. toho roku a môže sa dostať toto vzdelávanie, keďže je to online forma, do každej triedy na Slovensku. Muzikál teraz cez leto bude sa tvoriť ďalej a budeme sa snažiť zabezpečiť jeho druhú formu, a to je putovný živý muzikál po mestách a dedinách Slovenska. Tretia forma je zameraná aj na starších, bude mať podtitul Zoberte svojich rodičov na muzikál.
Veľká environmentálna show bude opäť dávať do pozornosti triedenie, recykláciu a dopad nášho správania na životné prostredie. Projekt sa bude uskutočňovať približne 10 rokov. Cieľom tohto projektu je takou kreatívnou formou priniesť veľmi zodpovednú celospoločenskú tému, ktorou je odpad a nakladanie s ním, aby sme postupne prechádzali k cirkulárnej ekonomike. Premiéra muzikálu bola síce odohraná v Bratislave, ale jeho pôsobnosť je zameraná na celé Slovensko. Vďaka online forme vie prísť do každej triedy v hociktorom meste. Mrzí ma, že spoločnosť si nedostatočne uvedomuje práve problém, ktorý máme v týchto environmentálnych témach a konkrétne teda s narábaním s odpadov. Vec, ktorá je dlhodobo zanedbávaná a teraz si treba povedať, čo s tým. No, my ako škola, okrem toho, že teda už dlhodobo separujeme, snažíme sa vytvárať aj teda environmentálne témy a s deťmi sa o tom rozprávať. Preto vítam akúkoľvek iniciatívu, ktorá pomôže, napomôže, lebo vždy je lepšie vidieť niečo ako len počuť a toto si myslím, že je vec, ktorá môže tým deťom priblížiť túto tému a môže byť veľmi, veľmi, veľmi pre deti zaujímavá a myslím si, že určite sa zapíše v ich hlavách a ideálne by bolo, ak by to deti prenesli aj do domov a do tých rodín, kde ešte sa neseparuje. Škola už niekoľko rokov odpad separuje a vedie deti k environmentálnym témam. Projekt je síce zatiaľ pilotný, no učitelia by ho v budúcnosti privítali. Sme jedna z prvých škôl na Slovensku, ktorá to skúša. My sme práve vybrali dve triedy, ktoré si to pozreli, ktoré sú najiniciatívnejšie a dostali teda za odmenu možnosť ten muzikál si pozrieť a uvidíme teda, aká bude po skončení teda odozva u detí. Ja síce na tomto nástroji hrať neviem, ale to nevadí. Kapela The Anyone naspievala k muzikálu piesne Odpadková lavína a Bicyklujeme, recyklujeme. Čiže my sme si tam v podstate napísali nejaký text, začali sme pracovať na muzike, mali sme skúšky. A čoskoro sme sa ocitli v štúdiu, kde sme za jeden deň nahrali tieto dve vynikajúce skladby, ktoré sme si veľmi užili. Bola to taká naša prvá skúsenosť s nahrávaním slovenskej muziky, čo sme si veľmi užili a bolo to veľmi príjemné. O čom piesne sú? No, tak boli zamerané hlavne na to, aby motivovali ľudí k tomu, aby recyklovali. A vlastne sme k tomu aj pridali nejaké také nálepky, aby sa to ľahšie napríklad zapamätalo. Bicyklujeme, recyklujeme napríklad, aby si to spojili s niečím, čo není úplne iba otrava, recyklácia, ale že je to aj niečo zábavné, ako bicyklovanie. Druhá vec, tá odpadková lavina, to je skôr taký symbol toho, že toho odpadu je veľa a malo by sa s tým rýchlo niečo robiť. Čo si o tom myslia žiaci, pre ktorých je celý tento projekt určený? Páči sa ti tento muzikál, čo si o tom myslíš? Podľa mňa tento muzikál je veľmi poučný, aj sám sa pokúšam vlastne planéte pomáhať a páči sa mi, že takéto muzikály sa vytvárajú a tak. A ako pomáhaš ty prírode? No napríklad čistím, lebo my máme chalupu vo Veľkej Fatre a tam čistím rôzne prírody. Ale... Čím oslovil muzikál teba? Mňa oslovil tým, že to bolo zaujímavé, poučné a tie pesničky aj sa dajú zapamätať v hlave, takže to bolo pre deti podľa mňa aj zaujímavé. A tiež sa snažím pomáhať prírode, tiež doma recyklujeme alebo máme bioodpad a pokúšam sa aj napríklad z PET fliaš urobiť alebo vyrobiť nejaké užitočné veci, recyklovať to. Keď si spomínula, že ti utkvela nejaká pieseň v pamäti, ktorá to bola alebo nejaké slova, ktoré sa ti do nej vrili? No tak asi tá úplne začiatočná, kde spievalo tak viac ľudí, tak bola dobrá a zapamätateľná. A vlastne tam spievali aj o tom, že aké farby majú rôzne kontajnery, alebo že ako môžeme pomôcť tej prírode. Tak vás trošku vyskúšam, vieš, akú farbu má sklo, akú má plast a akú má papier? Sklo má zelenú, papier modrú, plast žltú a kovu červenú. Výborne. Deti ovládajú všetko, čo by mali. Muzikál splní účel a my sa budeme tešiť, že prírode pomôžu. Pre televízu Bratislava, Simona Halamíčková.
Nielen v Bratislave je obrovská móda letných grilovačiek. Ako pripravovať potraviny čo najzdravšie? Čo na gril vôbec nepatrí? Čo je, či nie je bezpečné? A ako by mal vyzerať jedálniček v lete? Aj o tom sa rozprávam s výživovou poradkyňou Mirkou Luberdovou. Mirka, vítaj. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie. My sa dlho poznáme, tak si budeme tykať. Dobre. Ja keď som si pozerala tvoj blog, tak som si prečítala. Neoznačujem sa ako vegetariánka, raw food, vegán, vitarián, paleo či akýkoľvek iný spôsob ohraničeného stravovania. Mám obdobia, kedy jem raw food, živú stravu. Je to najmä v lete, kedy je u nás nádherný výber čerstvého ovocia a zeleniny. Meso nie je na mojom dennom a občas ani ročnom jedálničku. Mm-hmm. Tak aký je tvoj vzťah ku grilovaniu? A griluješ vôbec? Priznám sa, že grillujeme iba, keď je to odo mňa ako keby že vyžiadané, že máme, dajme tomu, návštevu, alebo rodina má chuť. Uh-huh. Ja to úplne nevyhľadávam, lebo nepatrí to úplne 100% medzi tie najzdravšie spôsoby prípravy jedla, aj keď je to veľmi chutný spôsob prípravy jedla, to nepopieram. Ale máme to také skôr sviatočné. Nie je to také, že teraz je leto a grillujeme ako každý deň, ale možno, že tak párkrát za to leto si ako niečo ugrillujeme. Čo robia Slováci alebo aj Bratislavčania, v čom robia najväčšiu chybu, keď grillujú? Teda okrem toho, že si všímam, že grillujú po niektorých takmer každý deň. No, už keby sme neriešili ten počet grillovaní, tak najväčším problémom je, že ľudia väčšinou teda siahajú po už nakladaných a pacovaných mesách priamo z predajní. Uh-huh. A ako vieme, že stáva sa teda, že častokrát je zapacované meso, ktoré by už ste bez toho pacu nekúpili. Uh-huh. Čiže tá kvalita toho mesa nie je úplne 100%. Tak najväčším problémom je to, že tie paci sú väčšinou plné veľa konzervantov, aditív a veľkého množstva pridanej soli. Takisto rôznych dochucovadiel a to je všetko, čo vlastne do toho tela nepatrí. Čiže to telo dostaje naozaj obrovskú nálož zabrania z takéhoto jedla, pretože okrem toho, že tie karcinogény vznikajú pri tom spôsobe toho grilovania, tak sa stretne vlastne to telo s kopcom zložiek, ktoré vlastne vôbec nevie spracovať. No a to, že takéto polotovary jeme celý rok a potom cez leto, kedy si chceme ako kebyže odľahčiť a uľahčiť tú prácu, lebo nikomu sa pomaly variť nechce, tak si trošku zarábame na problémy do budúcna, pretože naozaj v dnešnom svete sú intolerancie úplne bežný pojem. Nie je to nič výnimočné, že niekto má s niečím problém a za to všetko sú zodpovedné práve tieto polotovary a pridané látky, s ktorým sa telo jednoducho nevie vysporiadať. No a vlastne ovplyvní to tak negatívne ten mikrobiom v tom čreve, že potom presne nastávajú proste krónová choroba, ulcerózna kolitída, problémy s laktózou, intolerancie. Áno. No a veľkým paradoxom je, že naozaj poznám mnohých milovníkov mesa, ktorí povedia teda, že vôbec nie sú fanúšici sladkého jedla, ale teda nechce sa im to chystať, kupujú si takto nakladané veci, klobásky a podobne. Mm-hmm. No a vlastne z týchto veľkého množstva pridaných solí dokáže telo naozaj tiež získať cukrovku, tú získanú typu B. Uh-huh. Čiže potom sa častokrát čudujú, že veď ja som celý život nejedol sladké, no a stane sa to aj tak. Možno by sme mali povedať, čo sú polotovary, lebo ja viem, že my všeobecne hovoríme polotovary sem, polotovary tam, ale v podstate si nikto neuvedomí, že napríklad aj taká žuvačka je polotovar. Áno, v podstate polotovary sú dnes našou absolútne dennou súčasťou toho, čo v potravinách nájdeme. A to sú vlastne predpripravené jedlá, predpripravené omáčky, dressingy, samozrejme klasické šiliaké nátierky, ktoré ľudia konzumujú úplne bežne a neuvedomujú si, že to môže byť vlastne škodlivé. Takisto leto je šalatové obdobie a ľudia teda často siahajú práve po tých dressingoch, ktorí sú vo fľaškách prichystané. Pritom pripraviť si svoj vlastný čerstvý dressing je naozaj otázka, ja neviem, aj minúty alebo dvoch, takže netreba sa toho báť, stačí naozaj trošičku experimentovať. Dnes máme veľký dar toho, že čokoľvek chcete si uvariť a neviete, tak si na internete viete nájsť či písaným, alebo videoformou. Takže myslím si, že v tomto to máme rapidne uľahčené a neuľahčujme si vlastne tak v úvodzovkách ten život s tým, že kupujeme tie predpripravené potraviny, pretože naozaj dnes je to obrovský fenomén toho, čo sa s ľudstvom deje v rámci toho vlastne zdravia. Ak by si mala povedať nejaký recept, čo grilluješ teda ty, keď grilluješ a ako grilluješ? Aký pác napríklad, ale aj šaláda, aký dressing. Buďme veľmi konkrétni.
Tak osobne ja mám rada, keď ja si negrillujem teda meso. Ja si tam trebárs dám teda podložku na ten grill, na ktorej sa dá opekať a ja si pripravujem napríklad cviklové fašírky, ktoré zmiešam s nastruhanou zeleninou, rozmixujem si pohanku s rôznymi ako druhmi. Ako zeleninou? Koreňovou? Mrkva, cvikla. Ak máte radi zeler, tak aj zeler sa tam hodí, ale to už je také aromatickejšie. Napríklad taký môj obľúbený recept na tie cviklové fašírky, ktorý je taký, že čistý, že nevadí chuťovo ani ľuďom, ktorí poviem, že máme cviklové fašírky, by povedali ďakujem, neprosím si, tak častokrát len poviem, mám fašírku, ochutnajú a potom sa prekvapia, že z čoho to je. No a ja tam vlastne mixujem do toho pohánku s rôznymi druhmi semiačok, či už slnečnicové, alebo tekvicové, alebo rôznu zmes orechov, alebo si tam pridám kinovú alebo niečo, tak vlastne to si ja väčšinou teda grillujem a už sa teda pridávajú aj ostatní, pretože im to chutí a cítia potom tú ľahkosť po tom jedle, že jednoducho nie je to také, že mám to plné brucho a nevládzem už fungovať a presne ešte v tom teple, kedy človek je celkovo taký akože trošičku ospalejší, tak sa nechceš ešte viacej spomaliť. Takže už sa ku mne pridávajú aj ostatní, no ale samozrejme deti majú radi grillované, vykostené kuracie stehna alebo prsia. Ja to teda väčšinou nakladám tak, aby to bolo v noci už naložené. A do čoho? Väčšinou používam hroznový olej na varenie alebo olivový olej na varenie. Veľkú zmes šakovakých byliniek, takisto grécky jogurt s citrónom, s koriandrom. A čerstvé bylinky? Čerstvé bylinky. My sme si vysadili vlastne taký kochliček, teda, kde mám veľkú škálu tých byliniek, lebo to je obrovský dar. To vám tak dokáže vytiahnuť chuť toho jedla a zmeniť úplne, až sa tie chuťové bunky tešia. Lebo naozaj vyrobiť si ten vlastný pac nie je také ťažké. No a rôzne koreniny do toho pridávam. Nejakú časť pridám, dajme tomu len olivový olej a kari korenie, do ďalšieho možno dávam sladkú mletú papriku a bylinky čerstvé, bazalku. Takisto hovorím, mám veľmi radi taký letný dressing, ktorý je, že grécky jogurt, do toho vyžmíka citrón, dať si tam koriander alebo bazalku, čo máte radi. No a nechať to v tom pekne odstáť, no a potom opiesť v rýchlosti, teda najrýchlejšie, ako sa dá. Hlavne nech to tam nie je úplne zbytočne dlho. Ja viem, že veľa korenín pomáha práve neutralizovať zlé veci, napríklad z grilovania. Mám na mysli sumak. Aké ešte sú také korenia, ktoré vlastne neutralizujú to zlo? Je niečo také? Ja by som to nechcela nazývať tak, že zlo, alebo takto, lebo keď už by sme konzumovali... Dobre, grilovanie je radosť. Áno, konzumovali presne s takouto výčitkou, ja to nemám rada, lebo už sa treba tešiť z toho, teda, čo máme. Máš pravdu. Áno, ale ja si myslím, že naozaj, že najväčším základom toho je to, že už keď si to vyskladáte sami a nepoužívate... také tie dochucovadla, ktoré sú tiež na takom bujonovom základe, hej, že je tam zase pridaná nejaká sol a umelé dochucovadla a zasušené rôzne bylinky, tak už to je pre vás ako veľký dar, keď si použijete vlastne či čerstvé bylinky, alebo čisté dochucovadla, hej, mleté korenie, červenú papriku, kurkumu, kari. No a ja teda zo všetkého presne tú kurkumu trošku aj pridávam, lebo tá je taká protizápalová a telo ju má veľmi rado. No a potom to aspoň skúsiť nezabiť tým, že ešte sa k tomu vypijú všelijaké limonády, alebo teda pivo a podobne a pečené zemiaky a jedno s druhým. Takže spraviť si možno naozaj k tomu nejaký zeleninový základ alebo zeleninový šalát a veľa vody. Ako by mal vyzerať letný jedálniček? No, ja hovorím, že v tomto my Slováci máme veľký dar, že naozaj to leto a tá jeseň je u nás nádherná úroda rôznych druhov potravín, alebo teda zeleniny a ovocia. Takže siahať naozaj v dnešnej dobe alebo v týchto mesiacoch po tom, čo nám práve rastie, naozaj využiť tú sezónnosť, aj sa pozrieť na tú lokálnosť, pretože naozaj v rámci tých ostatných mesiacov, hlavne tých zimných, kedy tu na už nemáme vlastne okrem toho, čo sme nenafermentovali alebo nenakladli čerstvé svoje potraviny a vtedy vlastne kupujeme teda dovezené, využívať húfne cuketu, ktorá je úplne úžasná potravina, viete si z nej spraviť proste ako fašírky, tak aj sladké koláče alebo jednoduché, ja to volám, že cestoviny, ale vlastne škrabkou si ju nastrúhate a len si to tak ľahučko spariť, čiže využívať širokú škálu zeleniny a ovocia, čo najmenej teplne spracovávať, no a využiť to, že vlastne teraz je aj to telo pripravené na to, že nám nevadí vlastne to ochladzovanie, že nepotrebujeme energeticky sa zahrievať a ak má niekto
takú chuť sa trošičku prelieči, tak naozaj možno, že si dať aj taký mesiac, dva na tej surovej strave, že robiť si len tie šaláty a konzumovať aj nastruhanú čerstvú zeleninku alebo len lahúčko proste sparenú, že pár minútiek, ak vám to robí ťažko na ten tráviací trakt. A netreba sa bať toho, že veľa ľudí teda pociťuje, keď začne nárazovo takto konzumovať tú zeleninu, pocit nafukovania. Radšej dať tomu tiež chvíľočku čas, lebo jednoducho ten mikrobiom možno po tej zime alebo celkovo po tých studených mesiacoch nie je na to zvyknutý. Po malých kúskoch si to jednoducho pridávať a on sa vlastne dotvorí a úplne zľahka potom sa vám rozbehne vlastne to trávenie a to nafukovanie úplne prirodzene odíde. Ja som si pozerala o tebe veci a aspoň na chvíľinku sa vrátim k tomu, že ty si bola modelka, fotila si naozaj pre veľké a známe časopisy a v podstate tým, ako si sa týrala, a to ja poznám z môjho okolia a viem to aj sama od seba, keď človek vlastne nie je, si si spôsobila vlastne pomerne závažnú chorobu. A to bolo to, čo ťa svojím spôsobom naštartovalo k tomu, aby si sa začala vyslovene venovať výžive a tomu, ako a čo jesť. Čo bol ten základný problém? A čo robia podľa mňa aj mladé baby dnes? Je veľký problém v tom, že ľudia väčšinou teda idú do tých diét, hej? A dieta by mala byť vlastne len ako keby, že liečebný nástroj na veľmi krátky, ohraničený čas a účelom je vyliečiť nejaký problém, hej? No a väčšinou teda ľudia robia to, že idú do tej teda diety, alebo respektíve do hľadovania a dávajú si vlastne také najprv si extrémne spomalia ten metabolizmus tým, že keď už si dajú tú hladovku, tak si ju dajú riadnu, naozaj prestanú pravidelne prijímať tú potravu, telo sa zlakne, lebo vlastne myslí si, že je teda nejaká núdza alebo krízový režim, čiže metabolizmus sa extrémne spomalí. A potom vlastne, keď sa chceme vrátiť naspäť k tomu, že jeme, alebo chcete jesť normálne, čo prirodzene skôr, či neskôr budete chcieť, tak veľmi pomaly to nabieha, niekedy to nenabehne už nikdy. A ešte veľkým problémom je to, že ženy v dnešnej dobe naozaj začínajú siahať po rôznych keto dietách a bielkovinových dietách a vyhadzujú sacharidy, ale jednoducho všetky makronutrienty patria do nášho jedálnička a môže sa vám veľmi ľahko stať, že potom si naozaj tak znížite rozkladateľnosť a spracovateľnosť tých sacharidov, že potom budete mať problém naozaj so všetkým a okrem toho, že teda bude rásť tá váha, čo nemáme my radi, tak to spôsobí aj veľa vlastne zdravotných problémov, lebo naozaj my potrebujeme všetky zložky v rovnováhe. Ty si si rozkýbala alebo prosto urobila problém so štítnou žľazou? Áno. Však? Takže možno aj to je vec, ktorá človek má problém so štítnou žľazou a rozmýšľa, čím to je a možno by sa mal pozrieť na to, akým spôsobom je. Čo si myslíš napríklad o intermittent fasting? Ja si myslím, že je to dobrý nástroj na taký začiatok, že pokiaľ človek je rozbehnutý, má dlhodobo problém s nadváhou a nevie to nejak inak uchopiť a nechce urobiť zatiaľ ani žiadne ústupky v tej výžive, že vlastne nechce zmeniť skladbu toho jedálnička, tak je to dobré na ten začiatok, že dá si také mantinely a trošičku začne sa viacej možno kontrolovať, hej, lebo pokiaľ si dá ten časový úsek, no naozaj za tých 6 alebo 8 hodín nedokáže zjesť také kvantum jedla ako možno za 12 alebo za 15, to už by si naozaj musel proste do seba tlačiť, že by ti to šlo s ušami a už si neviem predstaviť, že by tam bola nejaká radosť z toho jedla. Čiže na ten začiatok je to možno dobrý nástroj, pretože človek niečo pochudne a my prirodzene máme potom chuť sa posúvať ďalej a vylepšovať to. Čiže ja napríklad mám veľa klientov, ktorí s týmto začali a nechceli meniť ako keby že skladbu toho jedálnička, že chceli si tam ponechať, ja neviem, tie segediny a knedle a veľa pečiva a sladké a tak ďalej. No ale tým, že už sa cítili trošku lepšie, keď niečo pochudli, tak už boli aj ochotnejší proste začať možno upravovať tú skladbu toho jedálnička a začali sa nad tým, sa nad tým viacej zamýšľať. Samozrejme, zúžil sa im žalúdok, čiže aj tie porcie vyzerajú úplne inak. Čiže na ten začiatok je to celkom fajn, ale určite treba zohľadniť aj zdravotný stav toho človeka, lebo pokiaľ má niekto žalúdočné problémy alebo má nábeh na problémy s tráviacím traktom, tak nemusí to byť úplne ideálne, lebo zase nechať ten žalúdok naprázdno bežať dlhú dobu a nechať tie vlastne šťavy žalúdka pôsobiť na tie sliznice, si môže človek uhnať proste nejaký zápal žalúdka alebo neskôr možno aj vredy. Takže treba tiež tak s rozumom, možno že sa predtým dať vyšetriť alebo zohľadniť svoj zdravotný stav a brať to tiež iba ako pomocku, ako nástroj. Ako ja som neni zastancom toho, že mal by tak vyzerať 100%
už doživotne priebeh toho stravovania. Nie je to životný štýl alebo spôsob existencie. Aj si myslím, že tam chýba takáto sloboda, že to, jednoducho to jedlo je taká radosť je, hej, pre nás ľudí a dávať si proste tú voľnosť a tú radosť, že mám teraz nejakú oslavu alebo mám proste na niečo chuť. Len to, že ja mám chuť a poteším sa, že si to jedlo dám, to nemusí byť, že to musia byť zákonite sladkosti alebo slané pochutiny alebo si dať hamburger alebo niečo. Že dopriať si proste to, na čo na to telo chuť má. A keď je to niekedy aj o 9. večer, tak možno to telo vie, prečo si to pýta. Ďakujem veľmi pekne, toto bol krásny záver. Telo vie, čo robí. Len ďakujem, my ho nepočúvame. Že si prišla. No, ďakujem, že si prišla. Krásne leto želám. Aj tebe, Reni, ďakujem veľmi pekne. A len pripomínam, že našim dnešným hosťom bola výživová poradkyňa Mirka Lubertová. Tak a sme na konci. Áno, je tu záver našej spravodajskej relácie. Dnešnú reláciu, ale aj tie ďalšie z vysielania televízie Bratislava si môžete pozrieť aj na našej stránke www.tvbratislava.sk alebo na Facebooku televízie Bratislava. Všetky vaše postrehy a podnety nám posielajte na mailovú adresu redakcia@tvba.sk. Vďaka za pozornosť, pekný podvečer a dovidenia.